Keď tí izraelské kmene prišli k Dávidovi do Hebronu a hovorili: Ja sme tvoja korisť a tvoje telo. Predtým, keď bol Šaul kráľom nad nami, ty si viedol Izrael do boja a z boja a Pán ti povedal: Vypas môj ľud Izrael a ty budeš kniežaťom nad Izraelom. Prišli teda starší Izraela ku kráľovi do Hebronu a kráľ Dávid uzavrel s nimi zmluvu pred Pánom v Hebrone. Na to pomazali Dávida za kráľa nad Izraelom. Dávid mal 30 rokov, keď začal kráľovať, a kráľoval 40 rokov. V Hebroni kráľoval nad Júdom 7 rokov a 6 mesiacov a v Jeruzaleme kráľoval 33 rokov nad celým Izraelom a Júdom. Kráľ tiahol so svojimi ľuďmi na Jeruzalém proti Jebuzejcom, ktorí obývali krajinu. Dávidovi povedali: Nevkročíš sem, odoženú ťa slepý a kuľhavý. Že vraj Dávid nevkročí dnu. Ale Dávid zaujal pevnosť Sion, to je Dávidovo mesto. Ten deň povedal Dávid: Odmenu dostane, kto porazí Jebuzejcov a dosiahne rúry striech, ale slepých a kuľhavých nenávidí Dávidova duša. Preto sa hovorí: Slepý a kuľhavý nevkročí do domu. Dávid sa usadil na hrade a nazval ho Dávidovým mestom. Potom ho dookola vybudoval, počnúc od mela dovnútra. Takto Dávid stále vzrastal, lebo Pán Boh zástupov bol s ním. Hiram, kráľ Týru, poslal k Dávidovi poslov. I cédrové drevo, tesárov a murárskych kamenárov, aby postavili Dávidovi dom. Dávid sa presvedčil, že ho Pán potvrdil v kráľovstve nad Izraelom, že kvôli svojmu ľudu Izraelu povýšil jeho kráľovstvo. Po svojom príchode z Hebronu si Dávid vzal ďalšie vedľajšie ženy z Jeruzalema a Dávidovi sa narodili ďalšie synovia a céry. Toto sú mená tých, čo sa mu narodili v Jeruzaleme. Samuá, Sobab, Natan, Palamún, Jebahar, Elisua, Nefek, Jafia, Elisama, Elioda a Elifalet. Keď sa filištínci dozvedeli, že Dávida pomazali za kráľa nad Izraelom, tiahli všetci filištínci nahor, aby sa Dávida zmocnili. Dávid sa o tom dozvedel a zostúpil do pevnosti. Filištínci prišli a roztiahli sa v údolí Refaim. Vtedy sa Dávid dopytoval Pána: Mám ísť proti Filištíncom, vydáš ich do mojej ruky? Pán odpovedal Dávidovi: Poď, lebo ti isto vydám Filištíncov do ruky. Dávid prišiel do Baal Parašimu a Dávid ich tam porazil. Tu povedal: Pán roztrhal predo mnou mojich nepriateľov ako trhá vody. Preto dostalo toto miesto meno Baal Parašim. Tam nechali svoje modly, ktoré Dávid a jeho ľudia odniesli. Filištínci tiahli ešte raz nahor a rozložili sa v údolí Refaim. Dávid sa dopytoval Pána, ktorý odpovedal: Nechoď, ale ich obkľúč odzadu a choď na nich od hrušiek. A keď začuješ vo vrcholcoch hrušiek šelest krokov, vtedy sa ponáhľaj, lebo vtedy tiahne pred tebou Pán, aby porazil tábor Filištíncov. Dávid urobil tak, ako mu prikázal Pán, a bil Filištíncov od Gabaji až po cestu do Gezeru.